Nie je to dospelý. Ale na čo ty povieš na to všetko? Divočina bolo. Divoký aniel. Ale na to Jelenu poznáš? Ale no, kedysi v 70. rokoch sme sa chceli spolu preraziť pod názvom Základná škola. Ja počúvam, čo Sme povie. chodili na základnú školu, pamätáš sa? Pamätáš si ma? Ja som zaľúbený do nej bol, ale ona bola o 4 roky do vyššieho ročníka. Ja som sa teraz dozvedela, že on bol do mňa zaujímavý. No, mne sa páčili Máš smolu, že až teraz ja to staršie žiačky sa mi páčili. Ty si chodila do 5. Dčky si chodila. A on do Dčky. druhého ročníka. A ja som chodil do... Hej, a ja do druhého som chodila. Nie, chápeš, si končila, ja ti poviem presne, kedy si skončila. Si končila základnú školu v 86. Počkaj, si musím zrátať. No tam je, že? 86 si skončila. 86-87 školský rok. Tá počkaj, 87. Áno, v lete 87 si končila. No, čo na to? No to ty ani nevieš, kedy si do školy chodila. Nie, Jak to tak skôr, je? neskôr som skončila. Kedy si skončila? V jakom? Á, vymýšľaš. Ešte si. si- Nie, no, tak kedy si nastúpila na základnú? No som mala koľko? 6. No táto väčšinou máme 6 rokov, keď nastúpime, no ale... A keď to ti bolo? Ja som mala 7. V 70. si trošku vymeškávala, si bola taká, Nie, ja no, som... retardačka. Vylepšilo sa to v priebehu života. Áno, no. Policajti Tu policajti. idú hore, hádzi, kúkaj, lítajú. A jak vieš? A čo? Policajti ťa však Aplikali? vidú. To je stromček blíka, ty. Nie, Maja, normálne nebo, po dĺžke mal ten Ne. Nechaj, nechaj na pokoji. Ako? Nie, V hovorí, 84. si končila? Naši boli Nie, na námestí. neskôr si myslela končiť. To vtedy buchol Černobyl. Najneskôr A keď si maturovala v jakom Dva roku? auta vyrazili na rozhodčie, takže dačo sa tak V 90. roku, keď si maturovala, to si nemohla v 84. končiť. Si 6 rokov na strednú školu Nie, chodila. ale znáš, tak Počítaj. Nie, a ty si kedy maturovala? Čo ty si mi počítaj, keď si v 90. maturovala, asi 4 roky chodila na strednú. Tak si odpočítaj 4 roky a tebe je 96, Oni keď ja sme bol doma. v 60. 86, 96. Oni No, v 80. ešte 90 minus 4 je koľko? 86. Ono je účtovník. Ty čo ty Nemám účtuješ? kalkulačku. Také účtovničky máme, tu Mariana napríklad tiež nemá. Čo nemáš? Kalkulačku. Máš kalkulačku? Počítač. Čo? Čo povedz, dačo, bo oni myslia, že to taká nemá princezna z tebou prišla. No, Nie, ona ťa sleduje, ona ťa pozoruje od začiatku. David. Hej, David píše. ona ťa akceptuje, ona ťa sleduje. ja viem, nadrábiam za ňou. No, Mariana, však povedz dačo. Som Mariana a chcela by som vám niečo povedať. Prestal som s alkoholom, vieš, čo sú tie sedenia, sú také alkoholikov. Neviete, čo sú také? No, povedz. U nás na také bolo, keď... A ty to na kameru máš, chápeš? Potom všetci budeme tak Ale to už daj, Tak ti on daj. Áno, to je ono. ne?